Attila keď príde, sa okolo plota pozbiera všetko do piče. Ja takto rozprávam. U nás, robotníkov, my takto rozprávame. Nech príde ten kokot a nech pozbierá čo treba do piče. My takto rozprávame. Ja doteraz asi tak nerozprával. Čo? Ale doteraz asi tak nerozprával. Ale my sme na to zvyknutí. Nie zlom, nech ten kokot príde a nech pozbiera do piče čo treba. My sme takto, ne, Jožibáči. Ja neviem, lebo ja ale takto škaredo si nehovorili o Žide teraz. Ale my robotníci sme takto na to zvyknutí. Ale ja... Je to trošku strašné rozprávanie, ale poviem, poď sem, choď tam do piče a zbieraj do piče. A nech ide do piče. Jo,